Pekný podvečer, po týždni opäť vitajte pri Fokuse zdravie. Viete, že pre niekoho môže byť aj mlieko nepriateľom. U niektorých ľudí totiž práve mliečne výrobky vyvolávajú rôzne ťažkosti. Trápi ich totiž intolerancia laktózy, o ktorej budeme dnes hovoriť s našimi hostiami. Povieme si, aké zdravotné problémy intolerancia laktózy spôsobuje deťom a aké dospelým, ako sa táto potravinová reakcia prejavuje, ako sa lieči a čím je potrebné mlieko nahradiť pri neznášanlivosti laktózy, teda mliečneho cukru. Skôr než dnešných hostí privítam v štúdiu, poďme na prvú reportáž. Intolerancia laktózy je pomerne časté ochorenie. Typické je tým, že človek doslova netoleruje mliečny cukor v mlieku a mliečnych výrobkoch. Takýto pacient nemá totiž pripravenú dostatočnú enzymatickú kapacitu na to, aby spracoval mliečny cukor. Laktóza je mliečny cukor, ktorý sa v organizme ešte musí rozštiepiť, aby sa vedel strebať. Štiepi sa na glukózu a galaktózu, na jednoduché cukry, ale keď sa nerozštiepí, lebo máme deficit laktázy, tak nerozštiepený cukor putuje do hrubého čreva a tam mliečne baktérie, ktoré žijú v črevnej flóre, začnú rozkladať práve na tie dva jednoduché cukry. A práve preto, keď sa štiepia tieto cukry, vznikajú väčšinou plynatosť, bolesti brucha, hnačka a podobne. Skutočne niektorí jedinci nemajú tento enzym, buď ho nemajú od narodenia, alebo ho môžu stratiť, alebo môže byť znížená hladina tohto enzymu v priebehu života a vtedy nastáva problém s mliekom. Výsledkom nedostatočného trávenia laktózy sú rôzne gastrointestinálne ťažkosti. V štúdiu už vítam doktorku Boženu Novákovú, gastroenterologičku 3. internej kliniky Univerzitnej nemocnice Louisa Pasteur v Košiciach. Pekný večer, vítajte. Pekný večer. Vysielame naživo, tak ak máte otázky, pokojne zavolajte na telefónne číslo 055 7233 302 alebo nám napíšte mail na adresu fokus@stv.sk. Počuli sme už v reportáži niečo o tej laktáze a laktóze. Poďme však tieto pojmy divákom ešte raz vysvetliť. Čo je tá laktóza a čo je laktáza? Áno, skutočne sú to pojmy, ktoré sa ľahko zamieňajú. Takže laktóza je cukor, je to disacharid, ktorý obsahuje jednoduché cukry, glukózu a galaktózu. A laktáza je enzym, ktorý túto laktózu rozštiepí na tieto jednoduché cukry, ktoré sa potom v čreve vstrebajú. Celý tento proces, štiepenia a rezorpcie prebieha v tenkom čreve. Toto je ukážka enterocitu, to znamená črevnej bunky, ktorá má na povrchu mikroklky. Vidíme, že tá vrchná časť tých mikroklkov je vlastne dôsledok toho, aby sme dokázali vo väčšej ploche rezorbovať všetky živiny. A konkrétne na povrchu tohto mikroklku enterocitu sa nachádza enzym laktáza a v lumene, teda vo vnútornej strane čreva, teda na vnútornej strane črevnej sliznice dochádza k tomu naštiepeniu tej laktózy na glukózu a galaktózu, ktoré sa potom vlastne pekne dostanú do toho tenkého čreva a do organizmu. Áno. Všetko sa odohráva v tom tenkom čreve, je to určite zložité a možno aj na pochopenie samotnému divákovi, ale poďme povedať takto jednoducho. Intolerancia laktózy, je to vlastne ochorenie, je to nejaká alergia alebo skôr porucha? Áno, tie pojmy by sme skôr povedali, že intolerancia je skôr porucha. Je to neznášanlivosť laktózy práve pre deficit alebo zníženú aktivitu enzymu laktáza. Nie je to závažné ochorenie, čiže nehodnotíme to ako chorobu a určite to nie je alergia. Alergiu na mlieko alebo máme alergiu na mliečnú bielkovinu. To už je vlastne vytváranie protilátok proti bielkovine. To už je imunitné ochorenie. To je autoimunitné ochorenie, ktoré deštruuje sliznicu, pričom deficit alebo intolerancia nám tú sliznicu necháva neporušenú. Keď sa pozrieme na laktózu, aký je jej význam? Laktóza je disacharid, čiže cukor, ktorý je veľmi ľahko stráviteľný a vlastne je to dodatok energie do organizmu. Laktóza ako súčasť mlieka je veľmi dôležitá predovšetkým pre novorodencov a malé deti, pretože to je jediná strava v ich teda po narodení. Pre nás dospelých je to ľahko straviteľný zdroj energie. Spomínali sme už teda deficit laktázy. Aké sú príčiny toho deficitu?
Príčiny sú jednak vrodené, teda tie sú veľmi v maličkom percente, kedy sa v organizme nevytvorí tento enzym laktáza, alebo ak sa vytvorí, tak je deficitný, to znamená, nemá svoj účinok. Potom taký podtyp tejto časti je stav, kedy vlastne fyziologicky vo vyššom veku dochádza k redukcii tohto enzymu v organizme. A to je vlastne najčastejšia príčina laktózovej intolerancie, pretože ten enzym nie je v dostatočnom množstve v organizme. No a potom je veľká skupina sekundárnej laktózovej intolerancie, kedy vzhľadom na to, že práve sa nám porušia tieto mikroklky tenkého čreva, či už je to obyčajná víróza, väčšinou je to rotavírusové infekčné ochorenie, dochádza k porušení týchto mikroklkov a my ten enzym nemáme, ale je to len dočasná porucha. Môže sa samozrejme sekundárne vyskytnúť aj pri niektorých ochoreniach, a to je väčšinou celiakia alebo Crohnova choroba. Tam už to môže byť komplikovanejšie. Áno. Kde všade tú laktózu nájdeme? Laktóza je súčasť mlieka a mliečnych výrobkov. To je také bežné v potravinách, ale samozrejme potravinársky priemysel a farmaceutický priemysel používa laktózu aj ako aditívum, takže je možné ho nájsť aj v niektorých iných výrobkoch a v niektorých liekoch. Čiže vlastne najviac spôsobuje problém práve to čisté mlieko? Zo začiatku áno. Je to najväčšia nálož totižto tej laktózy. Je čerstvé krávské mlieko alebo vlastne smotana, kde je tej laktózy pomerne veľa. Jednoduchšie potom straviteľné sú už tie mliečne produkty, teda jogurty alebo syry, kde už vďaka tým pozitívnym baktériám je tá laktóza čiastočne už natrávená, takže ľahšie straviteľná. V akom veku sa najčastejšie práve intolerancia laktózy vyskytuje? Ten typ, o ktorom sme hovorili, ktorý je najčastejší, kde prirodzene strácame, u niektorých ľudí strácame percento laktázy, teda toho enzýmu, vyskytuje sa vlastne v každom veku, ale s pribúdajúcim vekom samozrejme stúpa. Ja vám zatiaľ ďakujem za rozhovor. Milí diváci, práve doktorka Božena Nováková bude o tejto chvíle na porúdzi na mobilnom telefónnom čísle 091 8381 295. Tak ak máte konkrétnu otázku, konkrétny problém, pokojne pani doktorke zavolajte. My sa pozrieme ďalej v reportáži, čo nás čaká. Pri intolerancii laktózy sú vhodné najmä kyslomliečne produkty. Kyslomliečne výrobky už nemajú mliečny cukor. Tie, čo sa týka mliečného cukru, problém nerobia. Tam zostávajú tuky a zostáva tam bielkovina. Čiže ľudia, ktorí majú intoleranciu laktózy, tak vlastne po požití kyslomliečných produktov problém nemajú. Veľa pacientov má tento stav doživotný, najmä ak majú už pri narodení mierne znížený alebo doznížený enzym, ale tolerujú určité malé množstva mlieka, napríklad do kávy, do čaju. Podobne pri vypití väčšieho množstva ten enzym, ktorý oni produkujú, už nestačí na štiepenie týchto cukrov. Na zlepšenie znášanlivosti laktózy sú dnes na porúdzi aj prípravky vo forme tabliet, ktoré obsahujú práve enzym laktázu. My pokračujeme ďalej v téme intolerancia a laktózy. Pani doktorka Božena Nováková radí našim divákom pri mobilnom telefónnom čísle. Ja v štúdiu vítam doktorku Alenu Jancovú, detskú gastroenterologičku. Pekný podvečer, vítajte taktiež u nás štúdiu. Pekný podvečer. Poďme sa pozrieť teraz na samotnú diagnostiku intolerancie laktózy. Ako vlastne vyzerá, vy máte na starosti deti, bábätka, dorast. Ako vyzerá tá diagnostika u takých tých najmenších? Je to určite náročné? U najmenších sa snažíme pristupovať aj čo najšetrnejšie. Počuli sme, aké testy sa môžu robiť u dospelých. Dospelí vypijú určitú dávku cukru a potom sa hodnotí, do akej miery ten cukor sa rozštiepil tým, že sa zisťuje hladina glukózy, teda už toho jednoduchého cukru, ktorý sa uvoľňuje po rozštiepení v krvi. Ja osobne u detí takéto testy nepreferujem, pretože tým testom by sme narobili viacej škody ako osohu. Dieťatku, ktoré príde s bolestivou
bolestiami brúška, s rôznymi tráviacimi ťažkosťami, niekedy s hnačkou, dávať ešte vypiť cukor, len aby sme si overili diagnózu, ktorá vlastne sa dá určiť aj na základe toho, že zistíme podrobne anamnézu. To znamená, ako sme dospeli k týmto ťažkostiam, sa podrobne spýtame mamičky, či tam bolo predtým nejaké ochorenie, ako dieťa reaguje na mlieko. Uprednostňujeme skôr klinický test, ktorý je u dojčiat taký, že dáme mlieko, ktoré má mliečny cukor rozštiepený. Dospelí pravdepodobne takisto uprednostňujú skôr klinický test. My u detí do 19 rokov si vlastne už tú diagnozu máme hotovú, keď pacient príde, lebo povie, že vypije sladké mlieko a začnú sa obťaže, ktoré už tu boli popísané. Áno, väčšinou sú to hnačky, ale sa môžu pridávať aj tie kolikovité bolesti. Môže to byť niečo iné? U detí, zvlášť teda kojencov a dojčiat, u dojčiat a batoliat zisťujeme často aj kožné nálezy. Väčšinou je tam nález v oblasti konečníka, býva tam ekzém. Ten súvisí práve s tým vplyvom nerozštiepeného mliečného cukru a kvasenia v čreve s agresívnym vplyvom na kožu. Veľmi často u detí, ktoré prídu neskôr, sú aj známky nedostatku D-vitamínu, pretože laktóza pomáha pri strebávaní D-vitamínu a vápnika. A keď chýba, tak sú tam aj tieto prejavy. Tieto prejavy môžu vznikať sekundárne aj z toho, že dieťa má hnačku, častejšie vracia a preto je tam narušené vstrebávanie živín. V reportáži odzneli informácie o tom, teda, že naozaj lepšie ako to mlieko sú tie kyslomliečné produkty. Teda núkať ich aj takýmto deťom malým, dajme tomu acidofilné mlieko alebo nejaký ten zákvas? Záleží od toho, akým malým. Už dieťatko, ktoré má 7 mesiacov, nejaký spoľahlivý jogurt so živou kultúrou môžeme ponúknuť. Ale väčším deťom takisto, menším deťom uprednostníme mlieko, kde je už laktóza rozštiepená. Čiže obsahuje všetky živiny, ktoré mlieko má obsahovať a ktoré dieťatko potrebuje, ale nevyžaduje si už to mlieko na spracovanie enzym laktáza, ktorý nám chýba. Je to svojím spôsobom aj istá forma liečby? Tá dieta? Dieta je vlastne hlavná forma liečby. Záleží samozrejme, či ide o primárny alebo o sekundárny deficit laktázy. Ak je to primárny, to znamená vrodený, tak je to hlavná forma liečby. Ak je to sekundárny, patráme po príčine a snažíme sa dať do poriadku tú oblasť čreva, kde sa tá laktóza má tvoriť. To znamená, patráme po zápale, veľmi často chronické zápalové ochorenia, napríklad aj helikobakter, ktorý spôsobuje zápal v tejto oblasti, môže byť na príčine. Veľmi často sú to kvasinkové ochorenia tenkého čreva, ktoré môžu vzniknúť v dôsledku opakovaného užívania antibiotík a takisto aj pri väčšom pojedaní sladkostí alebo múčnych jedál u detí, čo by